Tak. A následuje přednáška společnosti RF Elements. Pan, kdyby byl tak hodnej, pan Bakajsa ze společnosti RF Elements, kdyby si připravil by si prezentaci. Tak, a společnost RF Elements, Slovákom není třeba představovat, Češi mali možnost se zoznámit s touto společností v roku 2011 v Malenoviciach, keď jsme robili první konferenci na Morave. Od té doby jsme mali asi 5-ročnou, 6-ročnou pauzičku. Keď jsem oslovil společnost RF Elements, tak to bylo na základě toho, že jsem zachytil jejich aktivitu na Instagramové síti, kde každý den je obrázok montáže v pomaloučku z jiné krajiny na světě. A keď jsme vybírali téma dnešní přednášky, tak původně jsme chceli, aby někdo z RF Elements zdokumentoval to, co se za posledních 5 rokov udialo vo firme, ale bylo mi povedané, že na to by jsme potřebovali celý den. Takže nakonec sa páni rozhodli predstaviť antenné systémy do pásma 5 GHz. Takže ak ste pripravení, môžete začať. Takže ďakujem za pekný úvod. Určite ste si všimli, že nestojí tu pán Taptič, ale moje meno je Miroslav Bakajsa. Zastupujem RF Elements vo veciach obchodu pre Českú a Slovenskú republiku. Skúsim sa strafiť do tých 20 minút, alebo nejak povedané stesnať do nich. Rád by som vám predstavil antény typu Horn a pokúsim sa ich nejak vtesnať do troch základných bodov, hej, ktorý je vlastne horn antena, samotné zvyšovanie priepustnosti a migrácia na antény typu horn. Každého toho bodu sa dotknem, dá sa povedať len minimálne, kvôli tomu času. Takže prejdeme k horn anténam. Antény typu horn sa nachádzajú na celosvetovom trhu už veľmi, veľmi dávno. Väčšinou sa používali rôzne typy, rôzne druhy, je ich strašne veľa. V podstate, čo sme spravili my, sme urobili to, že sme ich dostali do užívateľského privetivého spôsobu. Pointa je tá, že tie antény väčšinou boli meracie, veľmi presné antény, proste veľmi špecifické antény, kde cena týchto antén sa pohybovala viac ako $1000, alebo bola veľmi blízko k tým $1000. Dnes už v podstate na Slovensku a v Čechách je málo kto ešte nevie o týchto anténach, alebo ešte o nich nepočul a samozrejme vidí, ako sme ich sprivetili, čo sa týka ceny a možností použitia pre všetkých. Čo sa týka samotného použitia, prečo sme sa rozhodli pre tento typ antén? Hej? V prvom rade si treba uvedomiť, že samotné spektrum, ktoré máte k dispozícii, nie je nafukovacie. Momentálne je RF prostredie maximálne, by som povedal, znečistené používaním, nevhodným používaním, nevhodným časovaním a nevhodnými vzdialenosťami, ktoré vlastne všetci providery alebo všetci, ktorí dávajú nejaké outdoorové antény vonku, praktizujú. Fakt, čest výnimkám, ľudia, ktorí sa naučili alebo ktorí sa vycvičili doslova na vlastnej koži, tak menia svoj pohľad na budovanie wirelessu ako takého outdoorového na freebandoch a tým pádom vlastne razia doslova tú istú technológiu, alebo tie isté vety, ktoré používame my. Ja to dneska niekoľkokrát zopakujem. Základné naše nejaká myšlienka používania antén je používať veľa prístupových bodov, používať nízky výkon a krátke vzdialenosti. Toto je vlastne nejaká budúcnosť fungovania vôbec v mestských zarušených aglomeráciách, celkovo vo freebande. Čo sa týka nasledujúceho slajdu, vidíte možnosti, ktoré zákazníci predtým, než začali používať antény typu Horn, uplatňovali voči svojim anténam. Samozrejme, tí, ktorí to vyrábajú, tvrdia, že to sú veci, ktoré vám neuveriteľne pomôžu. V určitých ohľadoch áno.
Máme X meraní a sú rôzne firmy, ktoré sa vlastne tým zaoberajú a zistili alebo potvrdili to, čo tvrdíme aj my, že v niektorých ohľadoch vám tieto vylepšenia kvázi pomôžu a v niektorých ohľadoch vám veľmi uškodia. Ja vám neskôr pri ďalších slajdoch ukážem, ako vám vlastne uškodia. Čo sa týka samotných antén, sme to zhrnuli do takých troch bodov. Ja to vezmem pre vás tiež zľava. Vlastne je to vlastne nejaké nepočúvanie toho priestoru, ktorý nepotrebujete. Je to nejaká nulové stráty, hej, a masívna škalovateľnosť. Postupne sa k tomu dostaneme k všetkým týmto trom veciam. Nakoľko toho je veľa, tak skúsim prejsť rovno k tej smerovosti a nepočúvaniu vlastne veci, ktoré vlastne v skutočnosti nepotrebujete. Takže, veľmi zaujímavý slide hovorí vám vlastne, alebo ukazuje vám, akým spôsobom vysiela štandardná sektorová anténa, ktorú všetci poznáte, používate. Samozrejme, aj my vyrábame takéto typy antén. Hej, klasický sektor. Každý jeden z týchto klasických sektorov má vyžarovacie laloky zadné, bočné, rôzne horné, dolné. Kto by vám tvrdil, že vyrobil anténu bez toho, tak na tejto planete klame. Hej. Bohužiaľ, nie je to možné. Takto funguje každá jedna. Samozrejme, či ten lalok je väčší, menší, alebo proste viac hore, alebo dole, to už je druhá vec. Hej. Ale je tam vždycky. Takže tu hlavne vidíte na tomto slajde signál alebo rušenie, ktoré v skutočnosti vy v žiadnom prípade nepotrebujete zberať, v žiadnom prípade nepotrebujete počuť a v žiadnom prípade by ste ho nemali ani nejak s ním pracovať. Hej. To narážam na to, že strašne veľa providerov si kľudne pripojí klienta z boku alebo zo zadu na sektor a sa tešia, ako im to super šlape. Napravo, samozrejme, vidíte anténu typu Horn. Ešte by som všetkých upozornil raz, že my sme vlastne tieto antény nevyvinuli ani nevymysleli. Aplikovali sme tú štandardnú fyziku, ktorá tieto antény ponúkajú a toto z toho vyšlo. Hej. Ten vyžarovací uhol a ten vyžarovací diagram je vlastne doslova fyzikálna vlastnosť týchto antén. Čo sa týka porovnania s anténou typu Dish, osobne som sám ostal prekvapený, koľko bočných lalokov majú antény typu DISH, to znamená bežné paraboly, s ktorými ste sa určite stretli a sú veľmi populárne. To je vlastne signál, ktorý v žiadnom prípade nechcete zberať, v žiadnom prípade ho nechcete počuť a v žiadnom prípade nechcete, aby vaše zariadenie s ním pracovalo. Na rozdiel toho, anténa typu Horn je veľmi presná a funguje v tom obmedzenom režime tak vlastne, ako ju nastavíte, alebo aký typ antény si zvolíte na konkrétnu aplikáciu. Je pravda, že momentálne disponujeme anténami, to sa k tomu ešte dostanem, ktoré sú sektorové, určené pre typy inštalácie point to multipoint. Veľmi zaujímavý príklad je zarušenie, alebo ako si sami dokážete zarušiť svoj vlastný site alebo svoje vlastné prostredie. V prvom rade si treba uvedomiť, všetci rušíte sami seba v prvom rade. Ja, provider, poskytnem alebo postavím prístupové body, prístupový bod, niekoľko sektoriek, ja v prvom rade ruším sám seba. Až v druhom rade vás ruší konkurencia. Hej. Takto to vyzerá. Masívna škalovateľnosť je pre nás vlastne niečo. My sme to na začiatku nazvali dizajnovanie sieti. Hej. Ťažko povedať, každý sa k tomu stával, ale my si to nemôžeme dovoliť a neviem čo. Dneska už to je po dvoch rokoch, je to úplná realita. Proste všetky české a slovenské firmy, ja sa k tomu vlastne viem vyjadriť, pretože s týmito ľuďmi tu napracujem, s niektorými určite s vami, ktorí ste tu, ktorých vás viac menej tak z videnia poznám. Každý sa dopracoval k tomu, že musel dať dole nejaké sektory a menia ich za antény typu Horn. V tomto prípade vidíte, 4 sektorové antény viete nahradiť až 17 anténami, to znamená 17 prístupovými bodmi a tým pádom viete pripojiť o mnoho väčšie množstvo zákazníkov na, samozrejme, na konkrétnom území. Pre porovnanie veľmi rýchle,
takto to vyzerá vyžarovací diagram, alebo takto to vyzerá štandardná sektorka a vyžarovací diagram antény typu Horn. Určite ste sa stretli všetci s tým, že máte sektorku, ktorá má vlastne, ja som to nazval nejaké EKG, máte klientov, ktorí fungujú bez problémov a máte jeden dom, ktorý nebeží doslova, alebo má zlý signál, alebo niečo podobné. Je to preto, lebo skutočnosť tie antény, vlastne ten vyžarovací diagram je veľmi rozbitý a pri ďalších slajdoch si všimnete, on sa dokonca radikálne mení pri každom pásme. Hej, respektíve pri každom kanáli, teda, pardon. No. Používanie, ďalšia výhoda používania týchto antén je, že vlastne majú, sú rovnaké v horizontálnej aj vertikálnej polarizácii, čo je v podstate, v tomto prípade už de facto nemusíte riešiť polarizáciu, pretože tá anténa, používate ju štýlom, ako keby ste chceli streliť, povedzme, do terča. Máte nejaký terč a vy sa v podstate musíte stále trafiť do tej antény z druhej strany tým klientom. Hej. Anténu nastavujete jednoduchým spôsobom. Ako ste sa pozreli vlastne na tej animácii, vo chvíli, keď sa vám otočila, tak je, ako keby ste zasvietili svietidlom baterkou na stenu. Vytvorí vám nejaký kruh. Hej. A tým istým spôsobom vlastne vysmerujete túto anténu a stále ten výsledok na zemi je kruhový alebo pretiahnutý, hej, oválny. To vlastne je znázornené pri tejto animácii. Masívne použitie v priestoroch, kde de facto vy štandardný sektor nemôžete, alebo môžete samozrejme, lebo iné možnosti neboli, ale kde by ste mali využívať presné smerovanie na klienta. Hej. Máme skúsenosti v všetkých, dá sa povedať, krajinách tohto sveta, predávame všade a vidíme vlastne len odozvy a množstva tých namontovaných antén. Povedzme, zákazníci montujú jedným smerom. Hej. To znamená, že tu si viete predstaviť, že by ste namontovali aj viacej antén. Hej. V tomto konkrétne vidíte, aký rozdiel je pri pokrytí tradičným sektorom a aký je pri anténe typu Horn, pri symetrickom Horne. No. Ako som spomínal, tu na vidíte rozdiel, ako sa štandardne zmení vyžarovací diagram sektorky vľavo a ako sa mení pri konkrétnom kanáli vyžarovací diagram antény Horn. Samozrejme, aj ten Horn sa mierne deformuje, ale viac menej stále môžeme hovoriť o nejakom kruhovom priereze, ktorý tam ostáva. To je výhoda toho, je práve to, čo zákazníci stále tvrdia, a niekto sa mi strčil do môjho kanálu, musel som to preladiť a prišiel som k tomu, že skrátka ten zákazník alebo skupina zákazníkov mu prestala fungovať. Hej. Je to práve preto, pretože preladením kanálu sa takto mení vyžarovací diagram na štandardných sektorkách. Bohužiaľ, je to vlastnosť, ktorú vlastne nevieme ovplyvniť a ktorá je pri všetkých anténach. Hej. Netvrdíme, že to je vlastne nejaká konkurenčná alebo niečo také. Si treba uvedomiť, je to typ antény tradičný sektor. Je jedno, aj keď je od nás. Hej. No, v podstate to isté vidíte pri citlivosti, že je viac menej stejná pri horizontálnej a vertikálnej polarizácii. Ako vravím, stále to vychádza z tých fyzikálnych vlastností. Hodil som tu aj jedno porovnanie. Je to simulácia vlastne vyžarovania. Zhodou okolností toto je konkrétne konkurenčná anténa. Je to 120 stupňový sektor od Ubiquiti s porovnaním s anténou RF Elements. Vyžarovanie je priame, je samozrejme postavené na vlnovode. Vychádza to z princípov, ako hovorím, fyzikálnych. Vy v skutočnosti potrebujete pripájať klientov v konkrétnej lokalite na konkrétnu vzdialenosť a konkrétny počet. V prípade štandardných sektorov v mestách je to, čo vám nepatrí, to, čo ide bokom, to, čo ide dozadu, dopredu, je vlastne rušenie a šum. Neviete to nejak inač ovplyvniť. Toto je simulácia pri použití dišu a to znamená nejaké paraboly, a ultrahornu, áno, určite sa všetci spýtate, kedy budú ultrahorny. Predpokladáme, že
niekedy december, január by už fakt mali byť vonku. Ja odhadujem, že dnes alebo zajtra na Vyspapalúze zverejnia aj dátum, kedy vlastne ultrahorny budú už doslova definitívne v predaji. Pre tých, ktorí nevedia, o čom hovorím, ultrahorn je ďalší nástupca našich symetrických hornov. Je to veľmi úzká a smerová anténa určená na point-to-point spoje. Hej. Potom sa kľudne zastavte, alebo si ma niekde odchyťte, ja vám to viem ukázať v katalógu, alebo večer sa o tom môžeme ešte pobaviť a budeme mať stánok potom neskôr konkrétnejšie. Vyžarovanie a fungovanie v priestore je to, čo vás by v skutočnosti malo najviac zaujímať. Hej. Vlastne tým, že nežiarite a neberiete signál zo zadu, z boku, a tým, že vlastne tá anténa má striktný vyžarovací diagram, to je vlastne, v našom prípade je výroba týchto antén od 30 do 90 stupňov, vás odrezáva od počúvania sveta, ktorý nechcete počúvať. Výhodou tej antény je tá, že pokiaľ je 30 stupňová, tak ona za tými 30 stupňami má pokles v decibeloch tak veľký, čím ďalej, tým väčší, to uvidíte na ďalšom slajde, že vy v skutočnosti počúvate, alebo takmer nepočúvate konkurenciu a niektorí hovoria, že bohužiaľ neviete pripojiť ani klienta svojho vlastného. Anténa, pokiaľ je 30 stupňová, nemôžete sa spoliehať na to, že niekoho pripojíte v 35, už nie. Musíte pripájať zákazníkov len v rozsahu tých stupňov, ktoré vlastne použijete a ktoré namontujete. Tu nám máte presný nejaký znázornený diagram, ako vlastne vám 30-stupňový horn v reále vysiela alebo svieti na tú konkrétnu lokalitu. Hej. Ten útlm pri odstredu vlastne stále klesa a vy vlastne de facto za tými 30 stupňami nie ste schopní pripojiť svojho klienta, čo je obrovská výhoda pre vás, pretože vy vlastne nie ste schopní ani počúvať to spektrum, ktoré tam je a ktoré vlastne vysiela. Čo sa týka samotných antén, disponujú Twisport adaptérom, je to preto, že nejaké nulové straty do budúcna sme momentálne chceli riešiť prechodom takým vývojovým štádium, kde vlastne používame rôzne typy adaptérov pre rôznych výrobcov. Hej. Jedná sa o výrobcov, ktoré sú tu úplne známi, Ubiquiti, Mikrotik, EPMP, hej. A momentálne už máme adaptéry aj pre Mimozu, tie menšie, a pripravujeme aj novšie adaptéry pre EPMP. Takže čas nám letí, len základné údaje o týchto anténach, ako som spomínal, robia sa od 30 do 90 stupňov, od nejakých 10 pri 90-ke, to je paradoxne najmenšia anténa, 30-ka je najväčšia anténa veľkosťou a má zisk od 10 do 18,5 decibelu. Tieto všetky údaje vlastne nájdete aj u nás na stránke, v datasheetoch, ale samozrejme aj u mňa v katalógu. Len tak okrajovo, toto sú symetrické horny s konektorom typu N. Pre slovenský a český trh nemajú veľké opodstatnenie, pretože ten adaptér je pre každého veľmi, veľmi zaujímavejší. Pre iné krajiny, kde používajú iné typy rádií, má veľký zmysel táto anténa. Problém s RF rušením, to je vlastne to, čo som sa snažil už na začiatku povedať, že sa toho veľmi okrajovo dotknem. Chceme vlastne oddeliť svet, alebo chcel by som vám vlastne aj okrem iného ukázať, alebo povedať, ako vlastne vy sami seba rušíte. Štandardne, keď provider mi povie, že ja som svoje APčko naskenoval o 10, 15, dokonca som sa stretol s takými, že o 20, 30 kilometrov ďalej. Uvedomte si jednu vec. Vy, keď vystrelíte anténu, pustíte signál určitým smerom a zistíte, že aha, tu som asi veľmi silný, urobíte čo? Stiahnete výkon na rádiu. Hej? To znamená, že vy vlastne vysielate zníženým výkonom, ale v skutočnosti si neuvedomujete, že použitím silnej antény vy skrátka ten vzdialený signál, ten šum v skutočnosti počujete. Hej? Takže v závislosti na výkone antény alebo na sile tej antény, vy zberáte signál
častokrát aj zo vzdialenosti 10, 20, 30, po niektorí ešte viacej, akože to o tom potom. Ale malo kto si to uvedomuje. Každý si myslí, že keď zníži výkon na zariadení, že už sa ho to netýka. Práve, že sa ho to týka. A týka sa ho to z druhého pohľadu alebo z opačnej strany ešte viac, ako si myslí. Hej? Pretože štandardne poskytujete nejaké pripojenie v mestách, ja to odhadnem do 2 kilákov, to asi ani nie, to už je podľa mňa aj dosť veľa, hej. Väčšinou to tak 1, 1,5 kilometra, ale použitím nevhodných antén vlastne zberáte signál z rozsahu 10 kilometrov len tak fukot. Hej. Použitím vlastne antény typu Horn ste striktne smerovaní, ako hovorím, musíte ju smerovať do lokality, ktorú potrebujete a musíte ju vlastne použiť v smere alebo v nejakom vyžerovacom okruhu, ktorý potrebujete a na základe toho si ju musíte vybrať. No, toto tu je vlastne nejaký spoj, ale tomu by som sa vyhol na vzhľadom k tomu, že máme veľmi málo času. Takto to funguje nejaké štandardné používanie antén. To znamená, že máte niekde prístupový bod, máte niekde vysielač, hej, na ktorý sa pripájajú klienti. Úplne taká základný model, pričom vy získávate iba množstvo šumu z jednej antény, ktoré vlastne v skutočnosti nepotrebujete. Pokrytím konkrétnej lokality dosiahnete o mnoho vyššie výsledky. Naši zákazníci v dnešnej dobe majú na jednom horne, ja som to videl na vlastné oči, čo už som tvrdil, že to nie je až úplne košer, 30 klientov, ktorým poskytujú 60 megabit úplne korektne, sú vysmiatí, to akože, hovorím, klobúk dole. Hej. Štandard by mal byť niekde pri 10 klientoch na jeden prístupový bod. Hej. Čo je ešte veľmi zaujímavé pri týchto anténach, je samotné spektrum, keď vy si postavíte sektorku niekde, hej, urobíte scan, tak zistíte, že máte obsadené všetky kanály. Hej. Pri použití antény typu Horn vlastne sa vyhnete niektorým vysielačom, ani si to vlastne neuvedomujete, že tým, že sa odkloniete od počúvania konkurencie, si vytvárate priestor v samotnom spektre, že sa vám vlastne uvoľní kanál. Ja si preklikám sa ku konkrétnej... Takto. Tuto vidíte úplne presne, hej, o čom som rozprával. Vy v skutočnosti máte niekoľko prístupových bodov, ktoré aj keď žiaria opačným smerom, tak vzájomne sa ovplyvňujú. Hej. Každá anténa si vlastne vytvorí svoj nejaký priestor, do ktorého ona vysiela a samozrejme každá je na inom kanáli. V prípade, že použijete anténu typu Horn, je veľká pravdepodobnosť, že niektorý z týchto kanálov sa vám v skutočnosti de facto uvoľní. Už len preto, že ho nepočujete. Vy nepočujete anténu, ktorá v podstate môže vysielať opačným smerom, ale súvisí vlastne niekde veľmi blízko v nejakej výške a v nejakom panelovej zastavbe spoločne vo vašom priestore. Hej. Čiže toto sú veľké plusy a veľké výhody. Ťažko mi je sa tu zhrnúť do nejakých 20 minút, ale ešte skúsim sa rýchlo dotknúť nejakého samotnej migrácie antén. V prvom rade si treba uvedomiť, že každú vec treba vyskúšať. V tomto prípade, kto ju neskúsil a má záujem, kľudne sa na mňa obraťte, vybavíme to tak, aby ste tie antény sa k vám dostali a mohli vyskúšať. Pýtajte sa, študujte, zisťujte si. Nikdy, druhá zásada je, nikdy nemeňte štandardnú sektorovú anténu za anténu typu Horn 1:1. Hej. Takto fungovať nebudete, pretože určite na každej sektorke máte pripojených zákazníkov v rozsahu takom, ktorý vy v skutočnosti ani si neuvedomujete. Musíte na jednu, povedzme, 90-ku sektorku použiť aspoň 2 až 3 horny a uvidíte sami, čo to s vami spraví. Ďalším bodom je netrvanie alebo nepoužívanie antén s veľkým ziskom.
Netrvajte na zisku. V bytovej zastavbe v skutočnosti potrebujete slabé antény s dosahom pár stoviek metrov. Hej. Čím viac, čím väčší zisk tá anténa má, hovorím, to, že znižíte výkon na rádiu, vám to nepomôže. Tá anténa počúva z opačnej strany. Hej. Plánujte. Plánujte stavať siete. Keď idete si niečo postaviť, sadnite si, povedzme, k mape. Zmerajte si to. Určite si, odkiaľ kam, koľko ľudí chcete pokryť, akým spôsobom. Hej. A neposlednom rade sú investície. Investície sú v podstate pre každého kľúčové vzhľadom k cenám internetu, ale bohužiaľ nejak nás čas nepustí, aby som sa tu veľmi rozvíjal. Ešte veľmi, veľmi zaujímavá vec pri plánovaní antén jednak jednej, aby ste to nemenili, je to, keď si uvedomíte, že každá jeden typ antén, ktorý používate, je v skutočnosti všesmer. Je to jedno, či to je vyleptané na plošaku, je to jedno, či to je nejaká prvková anténa, či to je, ja neviem, logaritmicko-periodická anténa. V skutočnosti, okrem antén typu Horn, je každá z týchto antén všesmer. Ja len k tomuto všetkému rýchlo poviem, že nájdete nás na všetkých možných sociálnych sieťach. Bohužiaľ 20 minút viac menej uplynulo. Sa mi to zdalo ako 2 minúty. No už, ale už ste 3 minúty cez. Tak, prepáčte, ja sa ospravedlňujem a ďakujem vám za pozornosť.